Počas týždňa sme boli svedkami toho, že Peter Sagan, ktorý je športovec a reprezentoval Slovensko v rámci cyklistiky, tak v podstate ukázal sa, že s tým športom to už zrejme nemyslí tak 100% vážne. Veľký škandál pred prípravou na veľkú jazdu, veľký maratón pod vplyvom alkoholu, tak naozaj neviem, čo si človek môže o tomto mysleť, že ak jeden športovec dokáže nafúkať 3 promile a ísť a sadnúť za volant a z roztopašnosti a z nerozvážnosti a z radovaniek, ktoré mu prerastli cez hlavu spolu s peniazmi a slávou, nedokáže v podstate už žiť pri zemi a nedokáže byť tým jednoduchým, obyčajným človekom, považujem za absolútne zlyhanie jednotlivca. Sagan by mal naozaj veľmi vážne uvažovať nad tým, že na základe tohto veľkého fopa, kedy skutočne mohol niekoho zabiť, mohol zabiť kohokoľvek, kto po tej ceste išiel, a povedzme si na rovinu, ožratosť za volantom by nemala byť absolútne tolerovaná na Slovensku vôbec. To znamená, ak raz niekto bude ožratý a bude prichytený policajtami, mal by byť odobraný okamžite vodičský preukaz minimálne po dobu 5 rokov, prípadne finančná pokuta až do výšky 50 000 eur. Nemyslím si, že to, že je niekto slávny alebo že má niekto okolo seba nejaký štáb a že má svetovú slávu na tom, že jazdí na bicykli, z ktorého sa veľakrát vykotí ako dieťa, ktoré nevie stať na nohách, tak by som skôr povedal, že Sagan by mal naozaj definitívne zvažovať o ukončení kariéry. On veľakrát už aj hovoril, že kariéru ukončí, ale myslím si, že tentokrát po tomto medzinárodnom škandále, kedy ožratý sa rozhodol sadnúť za volant, by skutočne mal uvoľniť cestu tým lepším. A ja si myslím, že tých lepších je oveľa, oveľa viac na Slovensku a taktiež aj v zahraničí, takže Sagan si to, myslím si, že dosť pokašľal v rámci svojej prezentácie a svojej nerozvážnosti, ale hlavne svojej povýšenosti. Tam nepatrí len Sagan, tam patrí mnoho, mnoho ďalších iných hercov, politikov, umelcov, ale aj športovcov, ktorým jednoducho sláva, peniaze, drogy, sex a chlast, ako sa povie, prerastli natoľko cez hlavu, že dneska už zabudli, odkiaľ vyšli, a zabudli, že vlastne už nie sú ani ľuďmi. Že sú v podstate nad ľuďmi, ktorí dneska sa povyšujú nad všetkých ostatných bežných občanov Slovenska. Dúfam, že vy zostávate stále pri zemi, tak ako ja, a budeme stále na jednej spoločnej vlnovej dĺžke. Pekný deň.